volá sa Peter Šovček, som zakladateľ slovenských brancov. Bude sa mi narábané ako s brancom, nie ako s civilistom. A teraz je číslo 1-0-0-1. Čo najčastejšie používa vo svojej reči panovačný človek? Vždy rozkazuje druhým, používa rozkazy. Raz! Raz! Som si panovačný, ja dosť rád rozkazujem. Dva! Ja bráne zroduverný. Ja bráne zroduverný. Máte stále výsostné znaky Slovenskej republiky. Nie, nie. Páni, tam boli uprchlíci. Ja bráne zroduverný na oče svoje nevesti. To bude vojna v Európe, ste otvier tému. Hlím postreč, to povedal! Musíme byť v každodennom živote, musíme byť na očiach stále. Iba tak sa nám podarí preraziť. Vydržím! Jak si môže pokročili? Zabudnú zbraň! Branec! Nie, branec. Branec! Chcete vyzerať ako nejaký politik, hej? Tak. Raz!